Pekná cesta, dneska je pekne vonku. Tam sú Tatry. Čo to tu za autíčko? Takto. Pekne. Takže prvý pracovný set. Nechcem tu kričať, ale hámim sa celkom. Takže ideme prvý cvik. Jednoducho povedané. Môžem ísť? Pôjde za mňa, iba že keby som to nevytlačil, takže iba to potiahneš tak dole. Dobre. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we... No tak chlapcom to celkom ide. Začal som cvičiť nový split. Hodnotím to zatiaľ, mal som iba jeden tréning toho splitu, ale akože zatiaľ celkom pohode podľa mňa. Dneska, keďže cvičím anterior a posterior, to bude také zvláštne, keďže sú tam v kuse nohy. Jak to dáme, no? Spotneš ma? Tlačíš mi to? Som zvyknutý, že mám sluchátka v kuse a že si tak zalaním do toho. Chase the leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Takže druhý cvik. Nerobím to často, takže skúška. Takže túto posilku zatiaľ veľmi pozitívne hodnotím, keďže tu málo ľudí. Až tak sa nehambím natáčať, akože mám nejakú hambu, ale nie je to už také zlé. Tým 3 ľuďom, čo to sledujete, tak ďakujem veľmi pekne, čaute. A idem vlastne ďalej cvičiť, neviem to tak obkecávať. Debile, že kde som si nechal mikrofón, ja som si ho nechal vo vrecku počas toho, jak som rozprával niečo počas herky, no tak toto nie je veget vôbec, čo sa stalo? Že v kuse, keď kúkam na seba na videu, chápeš, že ja mám pocit, že tá váha je že brutálne ťažká, ale keď potom kúknem na seba, vieš, je to proste úplne v pohode, idem, že nemám s tým problém. Som zvedavý. Skôr si buď egolift, alebo egolift. Iná možnosť nie. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Skôr si na ďalší cvik sa presúvame, ideme za kopy. Sede. A to je bomba. Dobre, takže ideme si tento cvik, keďže za kopy som dajak nevyšefil a nevidel som ich nastaviť. Tak nemám ani tráčky, takže to bude taký set, že buď zlyham, alebo no uvidíme. Set bol najviac neoptimálny, asi aký by mohol byť. Nevadí. Posúvame sa ďalej. Kúsok tricepsu. Som asi prepálil váhu. Pravdepodobne. On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. Nemajú tu opasok, čo mám fitku, takže musím použiť kotúč a musím ho držať v ruke, takže menej otca aj syna. Aj tieto puky znejú tak ako
že spolahlivo. Ináč, to je strašný pík, lebo všade sú tu, že trhačky, všade, po celom fitku. To je iba tak pohodená trhačka, tam vzadu sú trhačky. Takže nenahral som serku, lebo som mi že vybil mobil. Sorry ti. A to som chcel povedať, že všade sú trhačky. Ľud tu je, takže pík. Idem si dať poslednú serku a sa domov. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining. Si pozrieme pumpu. Keď tu dojde teraz nejaký detko, tak bude celkom prekvapený, čo sa tu deje. Keď tu uvidí ten stojan. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it. Dobrý ujo. Jak sa máme? Takže docvičili sme, ideme naspäť domov na bicykloch. Plný pík. Fú. Kežmarok, jaké mesto, povedz? Nenahrával som tam až tak veľmi, lebo celkom akože som bol dosť zahambený, keďže tam cvičili všetci Ankovia a všetci typci v mojom veku a pozerali na mňa. Tak som sa cítil dosť trapne, ale ešte sa vám ozvem, keď prídem vlastne domov a ešte si možno niečo povieme, uvidím. Fú, no more, sa spúšťa na bicyklu. Fú, borci, aký pík výhľad. Čaute. Som doma. Cvičilo sa, že podľa mňa strašne parádne. Bolo fakt, že super. Jedna vec jediná, že to je prvýkrát, čo takto natáčam verejne a celkom, nebudem klamať, hanbil som sa. Keďže tam cvičil, že každý vtedy. Kľudne zanechajte komentár. A ďakujem, že ste pozreli toto video a čaute.